Ahojte, takže krátke video z ukážky ďalšieho projektu, ktorý by som si chcel spraviť, a to je vlastne ovládanie RC lietadla cez klasický joystick, ten počítačový USB. A vlastne, čo sa týka hardvéru, tak bude použité Arduino Uno, ale tam ešte musíme kúpiť ten USB Shield, lebo vlastne na ten USB Shield bude pripojený ten USB joystick. A potom vlastne komunikácia pôjde cez Taranisa QX7 a to cez ten žiak port, alebo ako to nazvať, trainee port, trainee jack. Vlastne to pôjde fungovať následovne. Z joysticku pôjdu dáta do Una a vlastne Uno bude na základe tých dát generovať PPM signál a ten následne pôjde cez ten trainee port, trainee jack do Taranisa, ktorý bude ovládať RC model. Tu nám mám zapnutý logický analýzer, aby som videl vlastne, či sa mi zhoduje generovaný PPM signál z Arduina so signálom, ktorý požaduje ten Taranis. Sa mi konečne podarilo urobiť niečo, respektíve vygenerovať niečo, čo mi súhlasí s tým, čo je treba púšťať do Taranisu. Mám tu na vlastne takýto vygenerovaný signál, ktorý už je generovaný týmto Arduinom Unom. A tu mám nejaký kúsok kódu. Momentálne je tam púšťané 1500, čo je vlastne stredová pozícia toho joysticka. Takže tak, musím ešte objednať ten USB Shield a potom budem pomaličky pokračovať. Takže čaute.